odnali nás, dočili k láske životu, k láske bližnému svojmu, láske všade, preza sa búcha do hrudie, ale užívaj a ži, ten pocit lásky preži, precíť, je to krásny cít. Ako aj ja milé veľa v živote, milujem svoju priateľku, milujem zbranie, má k ním úctu, milujem, keď sa grána prebudzam a vie, že niekto existuje. Mám rád Peťa Games, ASTR a ich streamy, mám rád ich songy, mám rád ich hrymy, milujem alkohol, a keď nie som alkoholik, ale učím sa so sobou na mol, už je som notorik, nastávam už len občas, tik, tak, tik, tak. Taký je môj čas, užívam, požívam, žijem, kráčam, dýcham, milujem. Je mnoho krás na svete, ktoré môžeš mať rád, to nie je v odvete. Nájdeš si niečo aj ty, čo budeš milovať a venuj sa tomu, aby si mohol povedať, že žijem, že milujem. Žiťa ma niekto rád, môj kamarát, nie si to sám. A ja som lásku mám, všetko do nej dám, a ty všetko do nej vsať, ako aj ja, tak na cestu ti lásky mávam.